celé mi to prípada ako jedno absurdné divadlo. V júni zvolí parlament generála prokurátora, prezident ho nevymenuje, lebo vraj nemusí. Tak si predstavme, že by parlament povedal, keď schváluje rozpočet, že my nemusíme schváliť prezidentovi peniaze. Nemusíme, dáme mu na kúrenie, aby sa temperovalo. Čo by povedal na celý svet? Že sme banánová republika. A čo teraz o nás môže hovoriť svet, že v normálnom štáte 6 mesiacov proste prezident nevymenuje? A to absurdné divadlo ide ďalej, pretože parlament zvolí tak generálneho prokurátora a keď ho prezident nemenuje, no tak všetko nikomu to nevadí. Okrem týchto pár poslancov to nikomu nevadí. Nevadí to predsedovi parlamentu, minulému ani terajšiemu, nevadí to predsedom politických strán, ktoré stáli za kandidátorom Čenteša. Je to absurdné divadlo. Onako to nevadí pani premiérke, nerozumiem, prečo verejne nevyzvala, aby proste vymenoval pána Čenteša. Čiže je to celé absurdné divadlo a musím si dať veľký pozor, lebo proste vo svete sa nás hovorí, že si nevieme vládnuť.